Alkohol sa po celom svete konzumuje zo spoločenských a kultúrnych dôvodov. Je však dôležité rozlišovať medzi miernou a škodlivou konzumáciou. Tu sú potenciálne výhody mierneho pitia alkoholu, podložené vedeckým výskumom, nasledované dôležitým varovaním. Výhody miernej konzumácie alkoholu. Zdravie srdca v primeranom množstve. Červené víno môže zlepšiť zdravie srdca, zvýšiť hladinu HDL a znížiť riziko srdcových chorôb. Sociálne a psychologické uvoľnenie. Malé množstvo alkoholu môže znížiť stres, sociálnu úzkosť a zlepšiť náladu. Zlepšená inzulínová citlivosť. Niektoré štúdie naznačujú, že mierne pitie môže znížiť riziko cukrovky druhého typu, najmä pri víne. Kognitívne zdravie. U starších dospelých môže mierne pitie znížiť riziko demencie, hoci výskum je nejednotný. Dlhší život. Mierne pijúci môžu žiť dlhšie ako abstinenti a ťažkí pijani, čo môže súvisieť so životným štýlom. Dôležité upozornenia. Mierne znamená muži 1-2 nápoje denne. Ženy 1 nápoj denne. Viac než to ruší výhody a zvyšuje zdravotné riziká. Alkohol je návykový, aj malé dávky môžu viesť k závislosti. Nadmerné pitie kvôli riziko rakoviny, poškodenia pečene, úmrtia. Nulový alkohol je najbezpečnejší pre tehotné ženy. Ľudí s problémami pečene závislých osoby do 21 rokov. Zhrnutie výhoda platí len v prípade zdravie srdca. Len mierne, hlavne červené víno. Sociálne uvoľnenie, občasne, nie ako riešenie problémov. Inzulín, občasne k jedlu, kognitívne zdravie. Výskum je nejednoznačný, dlhší život. Zrejme pre kombináciu faktorov životného štýlu